Veronika Vadovičová sa narodila s dráštepom chrbtice. Celý život je odkázaná na invalidný vozík. No je príkladom toho, že aj so zdravotným postihnutím sa to dá v živote ďaleko dotiahnuť. Má 28 rokov a je majsterkou Európy a sveta v športovej streľbe. Aj hrdou nositeľkou olympijského zlata. Veroniku k športovej streľbe priviedla náhoda, zlé počasie na lyžiarskom výcviku. Tak sme strieľali na takú laserovú pušku. A mi to išlo a môj učiteľ povedal, že či by som nechcela chodiť strieľať. Výsledky nenechali na seba dlho čakať. Ako 15-ročnú ju tréner doslova prepašoval na svetový pohár v Austrálii. Sme nemohli zobrať žiadne veci, jej teda zbrane. A v tom čase tam boli v Austrálii Češi. A tí nám požičali pre Veroniku vzduchovku. A ona tam skončila teda na 3. mieste. Porazila tam olympijských víťazov, majstrov sveta. Neviem, čo je úspech. Úspechy sú také tie malé ciele, také tie drobné. Rada vyhráva. To je pre ňu veľmi cenné. Teda ako nejaké 4. miesto alebo 3. miesto je dosť nezaujímavé pre ňu. Veronika láme svetové rekordy. Najcennejšou trofejou je olympijské zlato z Pekingu. V tej najťažšej disciplíne, ktorú ona ani tak moc teda ako nemala našlapané, práve tam je to vyšlo a urobila teda ako olympijskú víťazku. Tréning od tréningu je to, že idem na ten lepší výsledok a súťažím sama so sebou. Naučiť strieľať sa naučí veľmi ľahko, ale súťažiť je najhoršie. Ona zvláda psychiku závodov a to niektorí nezvládajú. Sú vynikajúci tu a na závodoch sa rozsypú. Veronika žije aktívne, vo voľnom čase sa venuje rodine a astronómii. Jej srdcovkou je divadlo. Rada idem do divadla, kde si oddychnem, kde sa niekedy už tak až vyslovene teším, kedy prídem tam, sadnem si a započúvam sa do deja. Dokonca sa stala divákom roka jedného z bratislavských divadiel. Zadal som úlohu len zistiť, kto najviac navštevoval, kto bol najvernejším divákom v tejto divadelnej sezóne. Vyskočila nám tam Veronika, ktorá nevynechala ani jedno dôležité predstavenie. Keď som zistil, kto to vlastne je, že je to olympijská víťazka, majsterka sveta, majsterka Európy, tak som sa rozhodol, že jeden z najväčších jej snov splním. Darovali mi vzduchovú pušku, vlastne novú, ktorú chcem alebo potrebujem na ďalšiu paralympiádu. To bolo také prekvapenie, ktoré som v podstate nečakala, ktoré sa si bežne v divadlách asi nestáva. Pravidelnými návštevami divadla chce Veronika ukázať iným telesne postihnutým, že môžu žiť plnohodnotne. Moji kamaráti na vozíkov alebo s inými zdravotnými problémami sa častokrát boja výjsť von do neznámeho prostredia. Tie divadlá sú tiež pre nich také niečo neznáme a hlavne čo sa týka bezbariérového prístupu. A tak zisťovala, ako sa na vozíčku do divadla dostať. Začali sme to skúmať, chodiť a tak sme sa už potom dostali cez tie zaujímavé niekedy miesta, čo ma už potom nakoniec asi aj najviac bavilo, alebo tie vzádne vstupy pre hercov, alebo služobné vchody, alebo nákladné. No a vlastne na základe toho aj vlastne títo moji kamaráti na muzikov prestali sa báť a začali chodiť do divadla. Slovensko je špičkou medzi handicapovanými strelcami. Není ani jeden pretek vonku v zahraničí svetový pohár, ktorý by sme neobsadili, teda medailové. Veronika je zatiaľ jedinou zdravotne postihnutou profesionálnou športovkyňou na Slovensku. Čo je podľa nej škoda? Aby mohli sme držať krok s celým svetom, tak musíme mať na to nejaké podmienky. A u nás na Slovensku je to stále tá voľnočasová aktivita. Takýmto tempom dlho to nebudeme vedieť utiahnuť.